generácie na generáciu a viem, že veľa ľudí o tom nevie, tak dúfam, že touto prednášku vám to nejako cca približím. A budem vás trošku možno aj zapájať, hlavne teraz, že čo vás napadne ako prvé, keď sa povie slovo Korea. Môžete vypikovať kľudno. Skincare. Super. Jedlo. Tak, chcela som sa ako prvé povedať hanbokom. Hanbok je typický korejský odev, veľmi dobre našemu kroju slovenskému. Toto slovo sa skladá z dvoch ako keby slovíčok. Han je z čínskeho krátkoznačí, ktorý znamená hocičo, čo je korejské, čiže v korejčine, keď pojeme Korea, tak je to hanbok. Korejské jedlo hanči, čiže všade, kde vidíte prípojku han alebo to prvé, ktoré tam je, tak je to niečo korejské. Hanbok nie je iba jeden. Veľa ľudí si môže myslieť, že hanbok je iba jeden druh, ale v Koreji viacej. Niektoré sa prestali používať, niektoré sa používajú do dnešného dňa. Takým prvým, ktorému sa potom budem neskôr venovať, je práve torbok, ktorý je pri oslavách prvého roku narodenia dieťaťa. Čiže je to nejaký prvý styk, ktoré má korejské dieťa práve s hanbokom. Potom pyeongsangbok alebo hanbok klasických pracovných ľudí, ktorý sa používal niekedy počas dynastie Joseon, nie tej neskôršej, ale práve tej skôršej. Hanbok pochádza z čínskeho hanfu a práve počas dynastie Joseon sa vyvinul v takej podobe, ako ju poznáme teraz. Kvalebok už sa nepoužíva, ale používal sa na oslavy dospelosti, mal symbolizovať nejaký ten nový život, bol veľmi ozdobený, mal strašne veľa nejakých prvkov, ktoré práve vyzneli, že áno, toto je človek, ktorý už dospel. Potom je Hulebok, ktorý sa používa práve na svadby. A posledný je Hebekbok, alebo teda hanbok, ktorý sa používa počas ceremonie Hebek, ktorý je počas svadobného obradu. Je to niečo, čo už v Koreji sa až tak veľmi často nevyskytuje, ale keď chcem na niekto typickú tradičnú korejskú svadbu, tak je to viac ako isté, že práve s týmto sa stretnú, tomu sa tiež povedujem neskôr. Nejaké časti hanboku základné, tak je to vlastne, vybral som si hanbok práve z tejto Joseon dynastie. Pánsky hanbok má na sebe čokory, alebo teda vestičku, ktorá je na spodku, je to základná časť hanboku, ktorá nesmie zlívať. Je to takisto aj pri pánskom, aj pri dámskom, ako si môžete všimnúť. Potom pánsky obsahuje aj nohavice, alebo teda padži, topánky, ponožky. Turumagi je veľmi zaujímavá vec, pretože je to kabátik, ktorý sa používa na vrch. Je to symbol nejakého rešpektu. A takisto aj šiatka, najpoužívanejšia je práve šiatka pat. V Koreji kedysi nebolo veľmi dobré, keď mal pán odhalenú hlavu, preto nosili oni nejakú pokrievku hlavy. Keď sa presunieme na tento dámsky hanbok, tak obsahuje chorun, to je stužka, ktorou sa uviazával práve ten kabátik čokkory. Obsahuje to ďalej sukňu, teda sukňa sa volá čima a takisto ponožky spolu s topánkami. Tieto čokkory kabátiky, ktoré sú hore, tento rúžový sa používal, keď sa žena vydala, mal to symbolizovať nejakú nový krok do života, lebo to bolo veselé farby. Dneska už hanboky vyzerajú trošičku inak, používajú sa aj rôzne iné farby sfarbenia, napríklad ten taký druhovejší by ste kedy ste neznašli. A teraz ideme na tento detský hanbok. Tento detský hanbok je teda, ako som už spomínala, pri oslavách prvého roka narodenia. Dieťatko oblečú do týchto honosných hanbokov, ktoré neviem ako to zvládnu, ale zvládnu to. Preto dieťa postavia alebo posadia nejaký stolík, kde mu vyberú všelijaké rôzne predmety. Najčastejšie sa používajú peniaze, rýža, pečiatka alebo aj kniha. A práve to, čo si dieťa vyberie, tak symbolizuje jeho budúcnosť. Vyberajú si 1 až 2 predmety, takže keď si dieťa napríklad vyberie peniažky, tak to znamená, že budem veľa peniazí, proste ďalej. Niť je symbolom dlhého života a zdravia. Knižka znamená múdrosť a vzdelanie, rýža znamená hojnosť a dostatok jedla a práve tá pečiatka znamená úspešnosť v kariére. Celá ceremonia sa volá Toljcapi. Takisto
detský hanbok je prioslav práve toho samčí, čiže to vzniká jedno slovo z druhého. Ďalej máme teda ten svadobný hanbok na ceremoniu Quebec. Je to veľmi zvláštna ceremonia, ktorá sa dneska už kvôli vzťahom v rodine nerobí. Väčšinou po svadbe išla žena práve za manželovými rodičmi, kde im zdali poklonu, doniesla im všelijaké jedlá. Často sa nosievali gaštany a džužube, tieto korejské červené datle. A na tento vlastne hodvábny alebo bavlnený pláštik práve títo rodičia hádzali tieto gaštany a tie džužube semiačka. Znamenalo to, keď hodili človek veľa gaštanov, tak znamenalo, že chceme, to by mali veľa detí. A tie džužube semiačka, alebo teda džužube datle, znamenali, že chceme mali veľa synov. Manželka chodila preto za manželmi rodičmi, pretože kedysi Korea mala tzv. Pravidlá Samkang, ktoré jedno z tých pravidel bolo, že manželka má byť pokorná a verná svojmu manželovi, takže hoci čo sa dialo, kedysi musela ísť manželka za manželovými rodičmi a im vlastne všetko robiť. Takisto aj manželka odchádzala, keď sa vydali zo svojho rodného domu ku manželom rodičom a všetko robila okolo domu. Dneska to už iné. Vývoj hanboku, tak ako poznáme teraz, hanbok sa vyvíjal. Samozrejme, počas toho Joseonu prešiel najväčším vývinom, čiže klasický hanbok prešiel, ako som povedala, už z čínskeho hanfu. Potom sa vyvinul do podoby, ktorú poznáme aj dneska. Môžete si všimnúť hanboky niekde dole sú, môžete si ich pobliž vyskúšať. Používa sa aj dnešný bežný hanbok, ktorý sa už používa, ale skôr ako iba ozdoba, pokiaľ si chcú ľudia dať nejaký prvok z toho, nemusia nosiť bežne a často, ale používajú to sem tam. Počas svadieb to je tiež veľmi používané. Keď už to na nejakú hostinu, tak si väčšinou žena s mužom oblečú práve tento hanbok na bežný život. Má také menej výrazné farby, menej vyzdobený. Je to taký klasický hanbočík, ktorý keď nechcú na seba dať pozornosť, tak si ho dajú na seba. A potom je práve ten špecifický pekboch, ktorému sme sa teraz pomenovali. Ďalej by som chcela približiť čajový obrad, kde si vyskytíme rozdiel medzi práve týmto korejským tare a medzi japonským sado alebo sado. Našla som dva názvy, ako sa to môže vyslovovať. Korejský je taký menej formálny, viacej sa tam prikláňajú ľudia k tomu, že si sú vlastne už iba ten čas spojený s rodinou a nie je to zaručenie ako v Japonskom, že musia tieto a tieto pravidlá, toto oblečenie, tento a tento čaj. V Koreji to je také viac uvoľnené. Nie je tam až taká zenová filozofia, ako je práve pri tomto japonskom. Samozrejme, deti sa to musia učiť, keď idú do školy. Väčšinou v prvých ročníkoch si musia kúpiť hanbok, čo veľa ľudí na to nadáva, lebo nemá. Každý to má hanbok. A normálne majú klasické hodiny, kde z toho majú potom aj skúšky. Tam ich učia, ako presne nalievať tento čaj, čo teraz sa to už ani nikde nevidí. Ale učili sa presne, že musí byť v tomto poradí pohárikov také, aké je. Tento čaj sa musí prelievať z jedného do druhého, musí to ísť presne v smere hodinej lištičiek a také. Čiže teraz to možno vidíte iba v nejakých dedinkách, ktoré sú stále zaužívané v tom starodávnom živote. Tak je možno vie tento tare. Nejaké dva sviatky som si dala, ktoré sú pre Korejčanov veľmi dôležité a patrí z toho, je to súčasť ich kultúry, ktorú oslavujú oni každý rok. Tak prvým takým najvýznamnejším je teda lunárny nový rok, alebo teraz Sonnenal. Pri tomto sviatku je to niečo medzi januárom a februárom, nie je presne stanovený deň. Tento sviatok sa začína oslavami, alebo teda ceremoniou, ktorá sa volá Čare. Je to ten obrázok s tým hrobom. Manželka zase ide ku manželom rodičom, pripravuje tam jedlo spolu so svojou svokrou a idú ho odniesť na hroby starších, alebo teda svojich predkov, tých si ich uctievajú. Dneska to už nechodí až tak veľmi často odnášať, skôr ich dajú pred nejaký rodinnú fotografiu, pretože vonku je zima počas januára, februára, tak aby sa predišlo nejakým chorobám. A tento obrad vedie väčšinou najstarší syn alebo najstarší vnuk rodiny, čo je celkom zaujímavé, preto práve manželka chodí ku manželom rodičom. Potom nastávajú tri poklony, alebo teda poklony
starším, tým si uctievajú mladší, starší, väčšinou idú rodičia ku svojim rodičom alebo vnúci ku svojim starým rodičom. Pravujú sa bežné detské hry alebo tradičné ľudové korejské hry, ako je padok alebo judnoi, to sú tie paličky drevené. Princípu tejto hry nechápem, čítala som o nej veľmi veľa, ale nepochopila som tomu princípu, je to náročné na pochopenie. A takou zaujímavosťou, ktorá je v tento deň, tak je práve polievka, ktorá sa nazýva tofu. Je to polievka z rýžových koláčikov. Tieto rýžové koláčiky symbolizujú pridanie jedného roku života. V Koreji sa narodíte ako jedenročný a ďalší rok života sa pribúda práve po zjedení tejto polievky. Takže v Koreji sme vlastne všetci o 2 roky starší, ako sme tunak. Oni tam dospievajú skôr. Ďalším takým sviatkom je Chuseok, alebo teda dá sa to porovnať k našim dušičkám, alebo Dňom vďaky vzdania, čo je v Amerike. Tento sviatok sa musí konať v 18. deň 8. mesiaca počas splnu. Samozrejme, tento deň sa môže odlišovať, záleží ako je na tom spln. Tento spln symbolizuje práve dobrú úrodu a aby bola prosperná aj v ďalšom roku. Samozrejme, ako pri Sonale sa začína tento deň práve tou ceremoniou čare, ktorá tam už je modernejšia, čiže nechodia na hroby, ale chodia teda iba ku nejakým rodinným portrétom. Také typické jedlá, ktoré sú v tento deň, sú práve songpyeon, ktoré sú tieto koláčiky, ktoré sú v tvare polmesiačika, všelijaké placky, alebo je tam strašne veľa jedla počas týchto oslav. Ľudia chodia presne počas oslav týchto 2 dní, 2 sviatkov, chodia domov za rodinou, aby sa stretli. Kedysi to boli dlhé sviatky, trvali kľudne 2-3 týždne, lenže teraz ako je korejská spoločnosť nastavená tým, že všetko musí byť rýchle, nemajú až tak veľa času, tak tieto sviatky sa skracujú na 2-3 dní. Počas oslav tohto Chuseoku sa ženy obliekajú do hanbokov a tancujú tzv. Kruhový tanec okolo splnu, čo znamená bola tá dobrá úroda na ďalší rok. Dovedeme sa kúsok umeniu a architektúre. Ja som si vybrala zo pár častí, čiže soje, čo je kaligrafia, hanoki, klasické domčeky, kuk-ak, alebo teda tradičná korejská hudba a buchechon, teda tanec s vejami. Tak u tejto soje, ona vznikla, je to umenie krásneho písma, alebo teda tradičné umenie, ktoré vzniklo pod silným vplyvom čínskej kaligrafie, preto som zvolila aj obrázky čínskej kaligrafie a dole máte klasické korejské písmo. Používa sa na to štetec, tušový kameň a papier hanji. Papier hanji je typický korejský papier, ktorý je dostatočne silný, aby udržal aj okna pokope. Z neho sa takedy staviali práve v týchto hanokoch, ktorým sa dostanem ešte, lampy, všelijaké tesnenia na dvere, tesnenia na okna, čiže je veľmi, veľmi silný. A cieľom bolo vlastne aj vyjadriť charakter, emóciu a čo vlastne ten písateľ cíti. A taká zaujímavosť bol počas dynastie Joseon bol práve táto kaligrafia, alebo teda soje, bolo súčasťou učenia najvyšších učencov, ktoré sa volali Sonbi, a oni z neho skladali dokonca aj skúšky. Pokiaľ nevedel nejaký učenec Sonbi písať týmto soje, tak nebol pripravený dostatočne na to slúžiť panovníkovi. Čiže hanoky. Hanoky sú typické domčeky, ktoré sú jednoposchodové. Zaujímavosťou bolo, kedy sa staviali na 4 svetové strany, alebo na 4 strany, aby bolo vidno aj rieku, aj les, aj príchod do mesta. Tým, že boli iba jednoposchodové a nebolo kedysi kúrenie, ako máme teraz, tak si vynaliezli ondo, teda podlahové kúrenie, ktoré sa používa aj do dnešného dňa. Jeho vidno aj v dnešných hanokoch, aj hoci kde idete do Korei, tak oni veľmi radi sedia na zemi. Tak aby nezabudli, tak si mysleli, že to podlahové kúrenie fungovalo, takže mali vonku piecku, ktorá ju zohrievala vlastne spodnú časť celého domu a tým im išlo vlastne teplo aj do celého domčeku a nemuseli v zime. Kuk-ak, alebo teda tradičná korejská hudba. Vybrala som si práve pansori. Pansori je zaujímavosťou v tom, je to ten prvý veľký obrázok, kde je iba jeden spevák a doprevádza ho iba hra na klasickom bubne, ktorý je dvojstranný, volá sa changu, je aj
súčasťou pri tradičnej hudbe je práve citara, ktorá sa nazýva kajadun. Táto citara je 12-strunová a svoj názov si zachovala, je to jediný zachovaný názov, ktorý ešte má v sebe názov bývalého štátu, ktorý sa volá Kaja. Bol ešte počas 3 kráľovstiev, tam boli 3 kráľovstva a plus ešte maličký štátik, ktorý sa volá Kaja a práve táto citara má po ňom meno. Potom posledný taký hudobný nástroj, ktorý aspoň neprišiel zaujímavý, je práve hegan. Je to úplne dole, je to dvojstrunový slačikový nástroj. A zaujímavá správa o tomto slačikovom nástroji je, že ten slačik sa necháva stále medzi strunami. Tí, ktorí hráte na nejaké slačikové nástroje, viete, že ten slačik veľmi rýchlo stratí, alebo môže sa stratiť a potom nemáte ako hrať. Tak dobre bolo v tom, že to dali presne medzi tie struny. Zvučajčom, alebo teda tanec s vejármi. Tento tanec je typický pre ženy, ktoré sa obliekajú do ružových hanbokov a týmito vejármi dávajú vlastne ich tvárujú všelijako, aby vznikali vlnky, všelijaké tvary. Tento tanec sa vlastne odozdáva z generácie na generáciu a je to veľmi pekné vidieť, že v tom chcú pokračovať, chcú si tento tradíciu aj zachovávať po dlhé roky. Je to vidno po celom meste, sú všelijaké niečom hodiny. Moderná korejská spoločnosť. Tak dneska poznáme Koreu už vďaka K-dramám, K-pop, K-skincare, ako ste už spomenuli. Korea je ale v svojom živote veľmi zastagnujúca, chcú sa dostať na top univerzitu, preľa tam strašný stres, čiže všetko tam ide rýchlo. Keď chcete si užiť reálne Koreu ako Koreu, tak odporúčam ísť do menších miest, nie práve do Soulu alebo do Busanu, pretože tam je naozaj vidieť ten stresujúci život, kedy ľudia nemajú čas sa poriadne ani zastaviť, nadýchnuť. Momentálne je hnutie v Koreji, ktoré sa nazýva tzv. Slow life, kde si práve mladí Korejčania ustievajú to, že ich rodičia mali aj čas sa v kľude ísť prejsť do parku, ísť sa stretnúť s kamarátmi, ísť na kávu a tak ďalej, len teraz už ako je nastavená tá laťka vysoko, tak je to skôr, nedá sa to až tak veľmi, tak vymýšľajú všetké hnutia, aby sa to už konečne nastavilo aj normálne. A čo je taká sranda, tak kedysi bola Korea známa vlastne iba elektronikou, ako je Hyundai alebo LG. A od 90. rokov prišla tzv. Hallyu, alebo korejská vlna, ktorá priniesla K-dramy, všelijaké filmy, napríklad film Parazit, ktorý vyhral Oscara v roku 2020, sa mi zdá. Neviem, konkrétne. Alebo jediná Korejčanka, ktorá vyhrala Nobelovú cenu v roku 2024 za svoju knihu Vegetariánka, tak Korea sa tým pádom viacej dokázala presunúť do našej spoločnosti a všetci už vnímame ako niečo, čo tu možno aj bolo. Skryté poklady. Teraz som si dala také 3 skryté poklady, o ktorých až tak veľmi ľudia nevedia. Prvými z nich sú práve potápačky Haenyeo, ktoré sú na Jeju ostrove. Vznikli už veľmi, veľmi dávno. Sú to väčšinou ženy, ktoré sa potápali do hlbín mora bez nejakej špecifickej prístroje. Potápali sa za účelom toho, že chceli si vyloviť nejaké mušle, uloviť chobotnice, ryby a tak ďalej. Do dnešného dňa majú svoju pamiatku na Jeju ostrove, sú to práve tieto sošky tam. Jeju ostrov je známy tým, že má veľmi veľa kamenných sloh. Jednou z nich sú práve aj tieto Haenyeo potápačky. V dnešnej dobe je to už, sa to vytráca pomaly. Je to dosť smutné, že to vytráca, ale už to bežne robia ženy, ktoré majú po 60, čiže bolo to brané aj tak, keď už moja babka bola raz Haenyeo, budem už aj ja, bola moja mamka, žiaľ už to padlo aj na mňa, ale je to niečo, čo si oni uctievajú. Patrí to do živého kultúrneho dedičstva UNESCO, čo je jedna zo zaujímavostí. Vlastne všetky tieto 3 veci, ktoré tu mám, patria do UNESCO. Takisto je dedinka Andong. Dedinka Andong je práve ten pomalý život. Čiže je to stále dedinka, kde sa býva v tých typických Hanukoch. Tieto bandasky, ktoré tam vidíte, tak sú bandasky na robenie kimchi.
nájdete tam kľudne aj domček, kde sa bežne robí toto pare, ktoré som spomínala, teda ten čajový obrad. A ľudia tam sú veľmi priateľskí, len keď si ho chcete ísť pozrieť, tak je dobré ovládať aspoň základy korejčiny, lebo nevedia ešte dobre po anglicky, je to taká zaostalejšia dedinka, keď si to zoberieme oproti nejakým veľkým mestám. A takisto patrí do kultúrneho dedičstva mesta. Poslednou takou zaujímavosťou je Tripitaka Koreana, ktorá ide o najpresnejšiu zbierku buddhistických písiem na svete. Bola vyvinutá v 13. storočí počas dynastie Koryo, čiže počas ešte 3 kráľovstiev. Slúžila ako ochrana pred mongolským vpádom, pretože vtedy bola Korea práve pod. Snažila sa osamostatniť sa a mala veľmi veľa vpádov z iných krajín, ktorá bola veľmi často okupovaná, bola pod nadvládou Číny, Japonska. Snažili sa ju Mongolci, nepodarilo sa im to. A čo je taká zaujímavosť, je to 81 258 drevených dosiek a je to vlastne celé buddhistické učenie. Oni boli vylité jeden na druhú a uchovávajú sa práve v špeciálnych palácoch a špeciálnych takých knihovničkách, ktoré vydržia aj 700 rokov bez toho, aby sa im niečo stalo. Čiže tieto sú vlastne stále originály. Ľudia ich chodia vyberať práve s rukavičkami, aby sa im niečo nestalo, pretože už majú nejaký ten svoj vek. Pokiaľ máme čas, mám pre vás aj taký menší kvíz, pokiaľ chcete. Pokiaľ nie, tak nemusíme. Nie je to na Kahute, je to na inej stránke, aby mi to nedopial. Máte záujem o kvíz, alebo radšej nie? Jasné, dajme si kvíz.